Zaznelo také slovo, že pokoj Ježiš zanecháva. Máme to aj vo svätej omši zakomponované. Pripomíname tam, že Pane Ježišu, Ty si povedal svojim učeníkom, pokoj vám zanechávam. Židia sa zdravili, že pokoj s Tebou. Myslel sa tým to, aby na človeku spočívala Božia priazeň, aby mal Božiu milosť. A samozrejme, môžeme si to rôznym spôsobom predstavovať, ale je toto zvláštne, že Ježiš to vyslovene povie učeníkom pred svojim odchodom, to znamená smrťou, že zanechávam vám svoj pokoj. To znamená, že môže to súvisieť s tou bezprostrednou skúsenosťou toho, že ich životy boli vystavené tejto ťažkej skúške, že Ježiš pôjde preč. A nie len to, že odcestuje, ale že bude pred ich očami potlačený, zabitý. Môže to aj s tým súvisieť, ale samozrejme Ježiš aj povie, že odchádzam, ale prídem k vám. To znamená, že je to aj odkaz na to, čo potom po Ježišovom zmrtvých vstaní a na nebo vystúpení a zoslaní Ducha Svätého bude neustále k dispozícii. Nejaká Božia prítomnosť, Boží pokoj, Božia moc, Ježišova prítomnosť, akýmkoľvek spôsobom by sme to nazvali. Je ale dôležité aj to, že Ježiš povie, že ale nedávam vám taký pokoj, ako dáva svet. Čiže není to nejaké ospravedlenie, že nemôžem vám toto dať, čo svet, lebo svet nedáva pokoj v podstate. Nevie ho dať. Ani žiadny to nejako není. Je tu len ten pokoj, keď sa niečo nedeje. To znamená, že vidíme to aj niekedy ohľadom našej situácii, treba v Európe, ohľadom vojny na Ukrajine, zhoršovania sa vecí v Palestíne. Tie nepokojné miesta vo svete boli vždy, ale napríklad nás konkrétne sa až tak bezprostredne nemuseli týkať. Je to len to, že zrazu niečo akoby skončilo. Nejaký čas, ktorý sa zdal, že ide dopredu a že už bude všetko dobré, zrazu skončil. Tak to môže nejako vyzerať ten pokoj sveta, že v svete je vtedy pokoj, keď momentálne je nejaká prestávka, že nikto sa neaktivizuje v niečom zlom, čo nám pokazí ten pokoj. Čiže Ježiš povie, že ale nedávam vám taký pokoj, ako dáva svet, to znamená taký zdanlivý. Alebo taký, ktorý môže kedykoľvek skončiť. Ale dáva pokoj, ktorý pochádza z Boha a prvý rozmer toho pokoja môže byť zmierenie s Bohom. Je veľmi dôležité rozumieť tomu, že zmierenie s Bohom, to znamená žiť v pokoji s Bohom, uveriť v Neho, byť s Ním byť s Ním akoby v jednej línii, že byť Jeho človek, patriť Mu, je veľmi dôležité pre náš život, pretože to je odraz budúcnosti, budúcej večnosti pre nás. A v tomto zmysle ako kresťania musíme rozumieť tomu, že Boží pokoj môže ďaleko presahovať svojou autoritou akýkoľvek ten zdanlivý pokoj, ktorý my vo svete hľadáme. Vidíme to, že aj v skutku apoštolských to vidíme bezprostredne. Svätý Pavol prežíval extrémne problémy, bol na hranici smrti, je otázne, či nebol mŕtvý, ale sa prebral. Pretože to u kresťanov je možné niekedy, že vstane z mŕtvych, lebo sa hovorí, že ho kameňovali. A Židia, keď kameňovali, tak to nerobili tak, že hádzali nejaké kamienky, ako keď hádžete žabky do vody. Boli to aj také kamene, to sa dalo ťažko prežiť. A hovorí sa, že ležal ako mŕtvy a keď ho obstúpili učeníci, lebo tí, čo ho kameňovali, odišli. A keď ho obstúpili učeníci, tak vstal. Odviedli ho do mesta. Nemal žiadne zlomeniny pravdepodobne, lebo nehovorí sa, že odvliekli ho, ale odviedli ho, možno bol otrasený. A znova pokračoval v tom, išli ďalej zvestovať evanjelium. Si predstavte, že ste napadnutí, fyzicky chcú vás zabiť a vy potom zase pokračujete v tom, kvôli čomu vás chcú zabiť. To muselo byť ohromné šialenstvo v úvodzovkách pre neho a ohromná moc, ktorá stála za to,
že ho to nezastavilo. A z toho vyplýva, že svätému Pavlovi nešlo o to, že mali by sme sa tu dobre na svete. To je ten pokoj sveta, že my sa chceme tu mať dobre. Náš život je v podstate časovaná bomba, nevieme, kedy veci výjdu, tak ako nechceme. Čiže svätý Pavol zjavne neohlasoval nejaký lepší svet, v ktorom všetci budú spokojní, ohlasoval spásu Ježišovi Kristovi, to znamená, že tá spása asi je dôležitá. A pravdepodobne to by nás malo motivovať byť vytrvalí vo viere a dokonca aj v tom zmysle, že brať ohľad na druhých. To znamená, ak je pre nás dôležitá spása, tak nás by to malo viesť k tomu, že si uvedomujeme, že je to dôležité aj pre druhých ľudí. To znamená, malo by nám záležať aj na nich. A to, že si uvedomujeme, že tá spása v Bohu je dôležitá, ten večný život je dôležitý v Kristovi, tak potom vieme, že na to, aby iní ľudia mohli prísť tej spáse, tak my sme ochotní si z niečoho aj ukrojiť kvôli tomu. To je ten príklad svätého Pavla. Čiže je to veľmi ďaleko od predstavy, že žijeme tu na svete, chceme žiť čo najlepšie, aby nám bolo dobre. A keby nám ešte tak Pán Boh do toho prišiel, že nám to trochu pomôže. To je veľmi, veľmi vzdialená predstava. Nechcem viesť polemiku s ateistami. Ste, viete, že som bol ateista kedysi, tak ja nechcem polemiky viesť s ateistami, ja si ich vážim, ale chcem povedať, že keď človek nehľadá tú spásu, tak ten život je veľmi zdanlivý. To znamená, je to ako ilúzia chvíľku, lebo keď idú veci dobré, tak sa zdá, že všetko je v poriadku, ale to je len otázka času, kedy sa pokazia, pretože to nevieme zariadiť. Stále si spomínam na to, čo napísal David Watson, že keď bol niekde na cintoríne v Anglicku a narazil tam na jeden náhrobný kameň, kde bolo napísané na tom náhrobnom kameni, že tu odpočíva ateista. Je pekne oblečený, ale nemá kam ísť. Je pekný taký epitaf človeka, úprimný, že nemá kam ísť. Hoci je pekne oblečený v tej truhle, nemá kam ísť. Čiže tá spása je dôležitá, pretože ako náhle nechodíme s Bohom, tak akoby máme zastreté v niečo. A ako mne to tak vždy pripomínalo, kedysi som mal rád prírodopisné filmy. A keď si všímate niekedy, keď ste to pozerali ako lovia, to sú inštinkty, hej, tam není rozum. Lebo rozum by povedal, že človeče, zbalíme sa a ideme preč. Ale vidíte, tam sa tam pasú stáda a zrazu desi obďaleč sa vyvalujú levy, ktoré sa začínajú naťahovať, pretože už dva dni nejedli, im vytrávilo, začnú sa pomaly tak a ponaťahujú sa a už vidíte, že sa chystá niečo a tie zvieratá sa pasú, sem tam dvihnú hlavy, či je všetko v poriadku. A zase sa pasú, tie levy vidia, že sú tam, ale ležia, tak je všetko v poriadku. Hoci už niekoľkokrát sa stalo v ich živote, že tie levy zaútočili. A keď chytili nejaké zviera, tak potom prestali útočiť, odvliekli ho, roztrhali, zožrali a tie zvieratá sa zase pasli ďalej. Hej. To je inštinkt. Človek by to urobil takto, že človeče, sú tu loví, ber kufre, ideme preč. Oni však oni ležia, to nevadí, ale vyhľadnú, tak potom bude zle. Zvieratá to nevedia, to je inštinkt iba, že utekajú, kým treba utekať. Keď už netreba utekať, tak ostanú tam, aj keď tie levy sú zase na dosah a vytrávi im znovu. Tak to môžeme žiť, keď nevieme o tej spáse. Že zdá sa nám, že všetko je v poriadku. A nejak nám ten inštinkt vôbec nefunguje v tom, že človeče, ale možno zajtra nebude v poriadku a už vôbec nie, keď zomreš. Lebo tam není žiadne nič otvorené, čo tam bude pre teba. Nevieš, na čo to je a prečo si tu a kvôli čomu sa tu ponevieraš proste na tom svete. Kvôli čomu sa namáhaš, prečo sa rozčuluješ, prečo sa trápiš, prečo miluješ, keď aj tak raz všetko skončí. Svätý Pavol to tak povie, že ak Ježiš nestal z mŕtvych, a to hovorí kresťanom, nie ateistom, hovorí to kresťanom. Že ak niektorí kresťania tvrdia, hovorí svätý Pavol, že Kristus nevstal z mŕtvych. To je také zvláštne náboženstvo, že veríme v nejaké náboženstvo, ale v podstate len pohrob. Potom už to nefunguje, tak si poviem, tak to budem radšej ateista. A svätý Pavol hovorí, že keď Ježiš nestal z mŕtvych, tak potom jedzme a píme. Veď zajtra aj tak zomrieme. Tak to by bol lepší život. Keby som si povedal, že Boh není, tak si idem užívať. Na čo sa budem namáhať. Hej. Ale keď Boh je, tak potom musím robiť to, čo je správne, pretože viem, že to má nejakú dohru. Jak povedal John Wimber, to povedal v 96. a to nevedel, že v 97. zomre. V 96. povedal, že toto tu je len generálka. Predstavenie príde až potom. Hej, čiže generálka je nacvičenie na niečo väčšie, čo ešte tu nebolo.
A my máme niekedy predstavu, že toto je predstavenie. A nevieme, prečo by to malo skončiť. Veď máme sa dobre, tak prečo by to malo skončiť? Toto je na tom dôležité, že Ježiš napríklad povedal veľmi dôležité podobenstvo, nedávno sme ho počúvali, že ja som vinič, vy ste ratolesti. Není to naopak, že ja som vinič a Ježiš je ratolesť. A to niekedy tak môže byť, že toto je môj život pevne zakotvený vo mne a tu mi tak vyjde taký výhonok, že som kresťan. Hej, že by ma to nejako tak utešovalo, že je tu Boh nejako v mojom živote, ale Ježiš hovorí naopak, ja som vinič, ja som ten život a ty si len výhonok na mne. To znamená, všetko, čo by si mal alebo robil, je menej dôležité ako ja sám, lebo bezo mňa nebudeš mať život. A si kladiem niekedy otázku, lebo život je rôzny. Sú ľudia, ktorí majú dobrý život zatiaľ. A sú ľudia, ktorí majú zlý život, možno zatiaľ, ale možno ešte stále. A si tak hovorím, že Ježiš musí byť pre všetkých rovnaký. A nie v tom iba, že všetkým ten život takto urovná, aby sa všetci mali dobre. Není to ako komunizmus, že mali ľudia predstavu niekedy v tej utopii, ktorú ešte vymysleli niekde v 18. storočí o tej utopii, takej komúne, že všetci budú mať rovnako, všetci budú rovnako šťastní, všetci budú mať všetko rovnako a nikomu nebude nič chýbať, to na zemi nie je možné. Hej, tu jednoducho to vždy bude tak, že jeden bude ťažko, druhý ľahšie, jednému sa bude dariť, druhému momentálne nie. A predsa majú mať Pána rovnako. A tak si hovorím niekedy, že Ježiš musí byť rovnaký a dostatočný pre každého. A bez ohľadu na to, či ten človek sa má dobre, že nepovie, že vedia, verím Boha, jak to, že sa nemám tak dobre, jak ten sused. Hej, ja chodím s Bohom a som sám a ten chodí s Bohom a má krásnu rodinu a mne sa to nedarí. Nemali by sme na to takto pozerať. Pretože Ježiš by mal byť dostatočný a rovnaký pre každého. Tam není rozdiel, ani by nemal byť. Pred Bohom není žiadny človek uprednostnený. To Židia mali takú vieru, že aj možno nie všetci, ale mali takú vieru, že keď sa ti dobre darí, Boh je ti naklonený. Keď sa ti darí, niečo je zlé, si asi hriešnik. No a tam zrazu prišla kniha o Jobovi. Hej. A to popiera všetky tieto predstavy. O Ježišovi. Ježiš nemal dobrý život, z nášho pohľadu. Nemal nič, povedal o sebe, že syn človeka nemá kde hlavu skloniť. Nemal ani svoj majetok, nemal ani svoj dom. Nemal nič proste, ale bolo tam niečo, čo bolo dôležitejšie ako ostatné. Čiže Ježiš by mal byť pre všetkých rovnako dôležitý a rovnako dostatočný. To znamená, že by sa to asi nemalo merať tým, že ako sa mám na tomto svete, lebo to z hľadiska spásy to nemusí byť podstatné. Samozrejme, to uvidíme až potom. To musia byť prekvapenia potom. Hej, keď napríklad človek, ktorý celý život sa dre a je nešťastný a zrazu uvidí svetlo na druhom svete a už mu nebude nič chýbať. Si povie, Bože, prečo som bol taký netrpezlivý? Prečo som sa tak hrmútil? Prečo som bol taký nešťastný? Veď som vôbec nemusel, keď ma toto čakalo. Keby som to vedel, že ma toto čaká, určite sa nebudem rozčulovať tam dole na zemi z nejakých banalít. Hej? Môže to takto vyzerať. A zase iný človek, ktorý sa venuje len tomu, že jak sa tu má dobre, môže byť veľmi prekvapený, že ani v podstate nečakal, ani nechcel, že čo bude mať tam a zrazu je prekvapený, že toto všetko, čo tu mal, už nepotrebuje. Môže to tak byť, kľudne si myslím. A je dôležité teda, aby sme ako kresťania vedeli pochopiť, že my nešírime ten výhonok, nezvestujeme evanjelium o tom výhonku, ale zvestujeme evanjelium o tom kmeni. Čiže nezvestujeme ľuďom to, že my ti dáme výhonok a tvoj kmeň sa zlepší a bude taký ako tvojho suseda, ktorý sa má dobre. My ti zvestujeme kmeň, pretože to, čo má sused, není kmeň. To raz uschne. Hej. To je len výhonok. My ti zvestujeme kmeň. To znamená to, čo je podstata života. Lebo Ježiš, síce nemôžeme povedať tak, že ty budeš žiť len z viery a toto ostatné ťa nezaujíma, hoci Božie slovo hovorí toto, že môj spravodlivý bude žiť z viery. To si zapamätajte, hovorí to Habakuk, prorok, a cituje to list Hebrejom, veľmi dôležitý list o viere. Pričítajte si viackrát. A list Hebrejom hovorí, môj spravodlivý bude žiť z viery. Vidíte? Prečo bude žiť z viery? Lebo žije s Bohom, lebo to, čo má tu, to je pominuteľné. Ale Boh je večný. Čiže my musíme ako kresťania tomu rozumieť, že nezvestujeme výhonok.
Není to len pre tých, čo sa majú dobre a dáme im výhonok, lebo tí, čo sa majú zle, povedia, to Boha ani nepotrebujem, lebo aj tak mi to nepomôže. To tak niekedy ľudia majú v sebe. My zvestujeme kmeň. A musíme tomu rozumieť, že večný život není závislý od toho, či tu sa máme dobre, alebo sa nemáme dobre. Večný život závisí od Boha. A Boh nám ho zvestuje v Kristovi. Čiže Kristus o sebe povedal, nepovedal Kristus o sebe iba to, že ja som tvoj pomocník. Ale povedal, ja som tvoj život. A Ježiš nikomu nepovedal, že keď ma budeš tak mňa mať, tak ja som tvoj doplnok. My potrebujeme niekedy doplnky. Potrebujeme doplnky napríklad výživy, potrebujeme doplnky kozmetiku nejakú, že pekne sa umiem, potom sa navoniam. Nemusím, dá sa bez toho žiť, ale je to príjemné. To sú doplnky. Čiže doplnky len spríjemňujú život. Napríklad dám si nejaké jedlo a navrch si dám ešte nejakú čerešničku. Tak to je doplnok. No keď tam tá čerešnička nebude, nebudem hladný, ale je to príjemnejšie. Ale Ježiš není doplnok. Ježiš je to jedlo. A toto nás nesmie mýliť. To znamená, že svätý Pavol nemal žiadny blahobyt, keď sa stal kresťanom. Dokonca to mal tak extrémne, že ho kameňovali, neviem, či nespomína vo svojej výpovedi, že dvakrát. Svätý Pavol na jednom mieste vypočítava, že koľko prežil útrap kvôli Ježišovi Kristovi a koľko mal ešte akých zjavení a videní ešte. Ale vidieť na tom, že zjavne toto neriešil, ani nehľadal, ani sa tým veľmi netrápil, riešil niečo oveľa podstatnejšie, že kto je Ježiš Kristus, pretože to je dôležité pre každého človeka, malého, veľkého, bohatého, chudobného, úspešného, neúspešného, pretože toto všetko raz sa pominie a toto je pred nami to dôležité. A takého Krista máme hľadať vo svojom živote viery. To znamená, nehľadáme Pána Ježiša, ktorému dáme líniu, že Pane, toto je môj život, takto vyzerá a ja ho taký nechcem. A teraz hľadáme Pána. Hľadaj Ježiša ako život. To je jedno, aký máš život, lebo to s tým nemusí súvisieť. To znamená, Ježiš chce, aby sme ho pustili do svojho života v takej miere, ako on naozaj je, že ja som život. Kto ma nájde, bude žiť večne. Toto potrebuješ. A myslím si, že on hovorí aj o niečom, čo môžeme prežívať ako skúsenosť vnútornú, skúsenosť viery. Keď hovorí list Hebrejom o viere, vymenúvava tam rôznych ľudí zo starého zákona, ktorí sa rozhodli nasledovať Pána, napriek tomu, že si mohli vybrať niečo iné. A povie to takým spôsobom, napríklad o Mojžišovi, že Mojžiš bol vychovaný na faraónovom dvore a núkal sa mu blahobytný život dediča faraóna. Ale on tým hovorí, on tým pohrdol a radšej si vybral život prenasledovaného, lebo hľadel na neviditeľného. Vidíte, že on videl ten dôsledok, že toto tu všetko, vidíte, že keď si zoberieme, že Egypt, tak sú tam len kamene. To sú len kamene. Krásne, pamiatky nádherné, ale to sú len kamene, mŕtve. Tam nič není, je tam len horúco. Možno aj chudoba je tam dosť. Hej? A on to, vtedy Mojžiš to videl, keď videl ten Egypt, ktorý nebol iba kamene, ktorý bol blahobytom, bol jednou z najväčších mocností tam vtedy na Blízkom východe, alebo na východe, alebo čo to je, jak by sme to lokalizovali, kde bola veľká úroda okolo Nílu, hej, a Egypt bola veľmoc a muselo to tam byť impozantné a napríklad taký, myslím, že Herodotos to vyjadril, ktorý bol takým cestovateľom, napísal, že takých zbožných ľudí ako v Egypte som nikde nevidel. Egypťania boli zbožní z jeho pohľadu, on bol Grék. A predsa dneska vieme, že tie veci, ktoré vtedy boli, keď žil Mojžiš, už sú len kamene. Čiže Mojžiš videl teraz bezprostredne, že núka sa mu blahobyť teraz takýto tu. Ale hľadel na neviditeľného, lebo bol Žid a vedel, že Boh ho volá a povedal, radšej sa rozhodol to nechať a išiel za Ježišom, za Bohom, hoci bol prenasledovaný. Musel 40 rokov sa skrývať na púšti a slúžiť u nejakého pohanského kňaza madianského a pásť jeho dobytok, alebo čo to má lovce. Čiže toto zvestujeme, tohto Boha zvestujeme, že nemeraj tú tvoju chuť hľadať Boha tým, ako sa máš. Že aby ťa tvoje problémy nezastavili a nespochybnili Boha, že ja nepotrebujem Boha, lebo aj tak mi to nepomôže. A nehľadaj Boha tak, že joj, mám všetko, mám sa dobre, len aby sa mi nič nestalo a nikomu z mojich blízkych, len Pane Bože, aby všetko bolo v poriadku, radšej prídem do kostola trikrát za týždeň, aby si bol so mnou kamarát. Nepozeraj takto na tú vieru, ty hľadaj Ježiša, pretože je zmyslom života a to bude raz vo večnosti ukázané potom pre nás. A už tu je to dôležité. Ježiš seba nazval, že je perla.
Keď hovorí o Božom kráľovstve, že čomu prirovnáme Božie kráľovstvo? Ako podobá sa človeku, ktorý hľadá vzácne perly. Keď nájde veľmi cennú perlu, všetko predá, aby ju mohol kúpiť. Ježiš sa proste pripodobnil perle. To znamená, to není len pre tých, že je to ako ratolest, ktorá ti vykvitne, že máš pekné náušnice a to je všetko. Hej, on je život a toto musíme zvestovať a musíme hľadať. Takže keď sa modlíš, hľadaj to. Stíš sa, utíš svoju myseľ, svoje názory, svoje myšlienky, tie všetky veci, ktoré protirečia v tvojej hlave, že toto je takto, toto je hentak a toto je hento a prečo to je takto. Všetko to vypni, skús to vypnúť a povedz Ježišu, príď taký, aký si a hľadaj ho každý deň. A pros ho, aby sa ti dal poznať taký, aký je. Nie taký, ako má sused, nie taký, ako má tvoj kamarát, ktorý niečo prežil a ty to chceš tiež. Nie taký, že niekde majú nejaké spoločenstvo, aj ty chceš mať také. To sú banálne veci. Hľadaj pána takého, aký je. Aj mu to niekedy povieš, že pane, veď si povedal, že si život, ja to necítim. Ja som to raz hovoril v seminári. Bol som v seminári a čítam písmo a hovorí, že moje bremeno je ľahké, moje jarmo je príjemné. Hovorím, pane, tak to není pravda, ja to tak nemám. Moje bremeno je ťažké a jarmo nepríjemné. Tak som sa modlil, hovorím, Bože, kde je chyba vo mne? Ja mu to musíš tak povedať, musíš povedať, pani, ja ťa potrebujem takého, jak si, nie len taký môj sen. A toto je to podstatné, to je to dôležité. A Ježiš aj dneska to hovorí, že pokoj vám zanechal, ale nie taký ako svet. To znamená, pokoj sveta je taký, že keď sa ti zdá, že všetko ti funguje, tak to je pokoj. To je všetko len zdanlivé. A Ježiš taký pokoj nedáva. Ježiš dáva niečo, čo je nad tým. A skús to hľadať v tom, že kresťanstvo není len niečo také povrchné, ľudské, také o Bohu. A je to niečo, čo môže vyraziť dých človeku. Je to niečo, pred čím ľudia v dejinách padali na tvár. Je to niečo, čo mnohí ľudia, ktorí mali dobrý život, obracalo naopak ich život hore nohami a vyvolili si častokrát prenasledovanie radšej, ako by mali sa nechať nejako uchlácholiť v nejakej ilúzii tohto pozemského sveta. Není to samozrejme o tom, že sme sekta a nestaráme sa o nič, len sa budeme modliť, hej? Ale stále tam platí, že Ježiš hovorí, že ja som život. Nie som iba výhonok, nie som iba priateľ, nie som iba doplnok, nie som iba to ťa povzbudí, ale som život, to znamená absolútny základ a zmysel všetkého. Amen.